Čo považujem ja za najväčší prínos toho, že som vytvorila komunitu pre nás agilných koučov, Scrum Masterov a tímových koučov, je jej pridaná hodnota v tom, že je krátka. Je na hodinu a je naozaj o nás a pre nás. Tým, že viem, čo agilný coach alebo Scrum Master aj tímoví kouči prežívame pri práci s jednotlivcami alebo tímami. A taktiež, koľko je tej teórie, koľko je tých skúseností zo sveta a tak ďalej, tak som chcela vytvoriť ten priestor, aby sme mali taký spoločný čas na taký spoločný refresh. Zdieľanie svojich myšlienok, skúseností, ktoré následne môžeme použiť do praxe s týmami alebo jednotlivcami. Takže čo môžeme využiť je hlavne náš networking, otvoriť sa novým obzorom, skúsenostiam ostatných z ostatných firiem, keďže naša práca je veľmi náročná na takú odolnosť voči všetkému možnému, s čím k nám ako tie týmy a jednotlivci prichádzajú. Tak toto považujem za jednu z tých najväčších výhod, čo mňa motivovalo k tomu, prečo práve tento priestor vytváram. Stretávať sa budeme na Zoome, pretože by som nás chcela všetkých pospájať, či už na Slovensku alebo z rôznych kútov sveta, podľa toho, kde kto ako pracuje. Tento priestor hodinový by som naozaj chcela využiť na našu podporu, na zdieľanie, na podporu toho, ak máme práve to náročnejšie obdobie ako kouči alebo Scrum Mastery, alebo taktiež na to, aby keď prechádzame nejakým úspešným zakončením šprintu alebo niečím, čo nám urobilo taký ten dobrý pocit, že táto práca s týmom mala zmysel, tak aby sme to priniesli do komunity a inšpirovali tých ostatných, aby to mohli využiť pri práci s ostatnými týmami vo iných firmách, vyskúšať to, čo nám fungovalo. A taktiež teda témy budeme prinášať vopred, ale taktiež ich môžeme variovať podľa toho, aká bude nálada pri začiatku nášho stretnutia komunity. Prečo práve v tejto komunite chcem spájať agilných koučov, Scrum Masterov a tímových koučov? Na prvé počutie je to pre niekoho taká otázka, že prečo tímoví kouči? Ja tam vidím velikánsku pridanú hodnotu pre nás ako aj tímových koučov, alebo mňa aj ako agilného kouča Scrum Mastera, keďže ja sa venujem každej z týchto oblastí, ale mám skúsenosti, či už praktické, teoretické, a ja vidím veľkú pridanú hodnotu toho, ako zlepšovať svoje služby alebo to, čo ponúkame jednotlivcom, či už tímom alebo skupinám, vďaka tomu, že budeme spolupracovať. Pretože veľmi veľa techník sa prepája, je to stále práca s človekom, tímom a to isté je v tímovom coachingu, čo aj v agilnom coachingu a čo robia aj Scrum Mastery. Čiže ja tam vidím naozaj od techník, od vzdelávania, od tej praktickej skúsenosti s týmami možnosť rozvíjať sa, prepájať to, čo poznáme z tímového coachingu do agilného coachingu pri práci s týmami alebo ako Scrum Mastery. Takže ja by som naozaj chcela, zámerom mojím je prepojiť a zvýšiť kvalitu, ktorú poskytujeme ako agilní kouči, Scrum Mastery a tímoví kouči tým, že sa budeme spolu spájať, budeme prepájať naše zdroje informácií, z čoho čerpáme, a vďaka tomu bude môcť rásť každý tím a vďaka tomu ďalšie týmy a firmy. No aké je to moje prečo? Prečo ja chcem byť súčasťou tejto komunity agilných koučov, Scrum Masterov a tímových koučov a prečo chcem, aby bola, existovala? Je to hlavne dôvod ten, že ja chcem prispievať k zdraviu ľudí na pracovnom trhu a vytváranie komunít považujem za jednu z tých vhodných spôsobov, ako k nemu prispievať. Hodinové stretnutie raz za mesiac nám môže pomôcť vzájomne sa podporiť, inšpirovať, nakopnúť, povzbudiť, a to považujem za tie hlavné aspekty toho, ako vieme budovať svoje pracovné zdravie. A preto budem veľmi rada, keď sa spolu budeme stretávať, keď nájdete v tom vyššiu pridanú hodnotu, ako je len odovzdávanie si tých techník. Ak si sa práve rozhodol alebo rozhodla, že sa chceš pridať, budem sa na teba tešiť
pondelok o 15. na Zoome. Stačí sa zaregistrovať cez formulár, ktorý je v texte, prípadne na webe. Teším sa na teba.